Ahojte, ahojte, milé dámy. Máme tu opäť pokračovanie našich živých videí. Idem vám ukázať, ako sa by taká plečová maska na tvári. Ako prvý krok, najprv musíme vyčistiť tú pleť. To znamená, že keď ju vyčistíme, potom si nesieme masku pomocou tohto štetca, aby sme nemuseli s rukami, aby sme boli zakvapaní. To nie. Použijeme tento hybší štetec na tú bielu masku a takto budeme potom postupne. Ale najprv prvý krok. Použijeme teraz moju obľúbenú značku. Tu máme vyčistenú pleť, ale aj tak treba si vyčistiť. Keď si vyčistíme týmto mojim obľúbeným od značky Avon True Color. Takže tým sa odličovacím mliekom. Moja pokožka bola jemnejšia a taká hebká, dobrá, jemná. Takže poďme na to videjko. Ošetříme si tými produktmi tvár a potom nanesieme masku. Takže vrhneme sa na to. Ako prvým krokom pôjdete teraz toto odličovacie mlieko. Takže iba len trošku dáme tohto. Tak to by to bolo vidno. To je ten počistiaci, to je to mlieko. To okladám takto, aby ste videli, že asi koľko množstva. Asi približne takéto malé množstvo. A takto si vlastne ako keby vyčistíte pleť. Buď od make-upu, alebo normálne iba len si prijedete. Tvár. Ako keby si odličíte špinu z tej tvári a všetko. Všetky nečistoty, ktoré sa usadili. Vidíte, fuj. Nechutné. Otvoríme, odložíme. Dáme si ešte tento čistiaci gel. Dáme si takúto príjmenú dávku. Takúto. A to si krásne rozotrieme po celej tvári. Jednu stranu tampónu nanesieme a touto druhou stranou nastriekame na to čistú vodu. A dotrieme to dolu. Pardon. Prepáčte, že kúkam. Len to javím.
Tento produkt to je veľmi dobrý. Je vegánsky. Pozrite. Dali sme proti C vitamín, lebo dlho nemalo C vitamín, takže nemá ani misku, ani nič, ale to nevadí. Keď máme dajme si čelenku, aby si prečo? Lebo ideme túto bielu masku dať, naniesť a dáme si nejakých 10 minút na druhých hodinkách. A keď tam bude účinkovať maska, my si ju nanieseme, ale s pomocou šťastca. No, už ju máme aj na ruke. Trošku sme si to odstrihli. Takže my ste to odstrihli až moc. Na toho odstrihli, ale hlavne je, že sa tam obchá striečac. Sledovať to šestie sú ako keby na make-up dané, ale dá sa použiť aj na plečovú masku. Aby som nemala proti nemala zababrané ruky. Pre masky som mala zababrané ruky, ale pri tejto druhej plečovej maske tejto bielej nechcem mať zababrané ruky. Som si zvolila štetiac, jednoznačne. Viem, že vyzerám biela, ale to je od toho, že tu je tá biela maska.
Vystačil si tej masky. Koľko sme si povedali, že si dáme. Dáme si na nejakých 5 minút. Tak, dali sme si 5 minút. Dali si to bielú masku. Není mydle, nebojte sa. Ako keby sa mi to javilo, ale po ektanovou cibulkou sa mi vytiaví dosť. A tak, dáme si masku, potom keď si dáme dolu masku, si dáme túto plastovú masku, túto maceranú vodu a tak. Chcela by som vám ukázať moje najlepšie produkty na ústa. Najlepší produkt mám tento od Essence značky Juice Bomb. Je veľmi dobrý, potom si ukážem, lebo teď máme masku. A takisto máme aj to druhý takýto Juice Bomb, takýto perlečový od Essence. Takisto môj obľúbený značka. Takisto moja obľúbená značka je aj napej, čo je aj tento od značky Barra DMK Intensive. Vyzerá to tak. Ukážem takto. A keď to vysunie, vyzerá to takto. A vonia to ako keby bambúcké maslo. Tu je bambúcké maslo, ktoré je proti aj zime, aj proti tak. Mám iný produkt, takisto dobrý. A tento väčšinou dávam celý deň alebo na noc, približne na noc, aby sa mi to ako keby stýbalo a tak. A hydratovalo a proste je taký, že intenzívny. Poďme ďalší, to asi tampon, lebo ten je dosť špinavý. Maska skončí, dáme si ju týmto tamponom dolu, prevlhčeným tamponom, sme prevlhčili trošku s vodou. A dáme si potom túto micelárnu vodu a videjko je hotové. A potom už skončíme a jeho dneska ešte početne a završím na YouTubeko. Čiže máme len máme 0 minút, takže počkáme, pokým skončia minútky. Takže niekedy viem použiť aj na ovočie, ako aj lepidlo. Takéto lepidlo normálne.
ale ja ešte namiesto normálneho lepidla používam od mojej obľúbenej takéto od Essence túto špielku na obočie polúdajné myhalnice, aby boli vyživené dlhšie, proste také nuňové čučové. Takže tak, už nám to skončí. Nám to skončilo. Dáme bielu masku dolu. Niekedy natočím asi 4, možno 3, možno 5 videok, aby som vás inšpirovala. Pozrite sa, aká nechutná špinaté biele masky išla preč, jednoznačne. Takže si ju trošku si dáme tu máme mycelenú vodu, oďočky Nivea, ďalšie máme špinavé, vyhodíme. Ja sa s vami teraz lúčim a vidíme sa opäť dneska. V ďalšom videjku bude buď o pleti alebo o make-upe, možno o recepte. Ja vám potom ukážem, druhé videjko bude o recepte mojom. Chcem vám ukázať, ako sa zdravo stravujem. A takže dnes v tomto videjku končíme. A takže čaute.